Ďakujeme. Vážení Pražania, milí priatelia, Slovensko je s vami vo všetkom, čo prežívate. Máme vás radi a našim Bohom, našim Pánom, za ktorým ideme, je Ježiš Kristus. Pretože nikto na svete nepovedal: ja som cesta, pravda aj život. Kto verí vo mňa, nebude zahambený. Kto verí vo mňa, má večnosť, má blahoslavenú večnosť. A my zo Slovenska vám chceme povedať, že na Slovensku je veľa nasledovníkov Ježiša Krista. A to je to najlepšie rozhodnutie pre každého človeka. Pretože Ježiš je naozaj pravda a kto spozná pravdu, pravda ho vyslobodí. Pretože naozaj Ježiš Kristus je cesta a keď ideš za ním, nezblúdiš. A Ježiš Kristus je naozaj život. Život, ktorý môžeš v plnosti žiť teraz, ale aj život, ktorý ťa prevedie na druhý breh do večnosti. A tak vám s radosťou ohlasujeme túto dobrú správu a žehnáme vám, aby sa národu českému darilo, aby sláva českého národa bola väčšia, ako bola za čias kráľov, aby ste prežili hojnosť, ale v tom pravom slova zmysle. Hojnosť v plnosti poznania stvoriteľa neba aj zeme, ktorý neľutoval a svojho syna, seba samého v ňom poslal pre nás, aby za naše hriechy zomrel a aby tým, že prelial svoju svätú krv, sme mohli byť dokonale očistení. Žiť bez viny je úžasný pocit. Pozývame vás žiť život nový, bez viny, byť očistený. Neváhajte a rozhodnite sa správnym spôsobom. Amen. Amen.